Poznáme prípady zvonka, keď ľudia idú treba do klasickej terapie, tej takej tej psychoanalýzy, povedzme, alebo nejakej rozhovorovej terapie, tak to môže, nám hovoria, často trvať aj mesiace, roky. Niekedy sa to iba trošku zjemní. A keď pracujeme s NLP, tak sa bavíme o minútach. Doslova minútach, kedy vidíme. Vieš, lebo mozog je v tomto veľmi rád rýchly. A tak, ako sa dokáže naučiť. Lebo zober si toho, keď niekto zažil nehodu. Taká nehoda trvá v normálnom prípade niekoľko desiatok sekúnd alebo niekoľko sekúnd ako takých. A aj tak sa dokáže ten mozog naučiť v tom zlomku sekundy alebo v priebehu sekúnd všetky tie negatívne veci, ktoré v budúcnosti opakuje. Čiže vie si osvojiť negatívne správanie alebo negatívne pocity hneď. Tak potom pre mňa skôr platí ten predpoklad, že ak si dokážeme osvojiť nejaké správanie alebo nejaké stratégie, nejaké emočné kotvy hneď, tak by to mali ísť aj opačným smerom, že by sme si ich mali vedieť aj odtrénovať hneď. Potrebujeme na to svojich 5, 10, niekedy možno 15 minút. A tá zmena, a ja to vnímam, čím je to rýchlejšie, tým je trvalejšia. Lebo tá námietka často je, že no dobre, to je také rýchle, to je tak na chvíľku obebneš mozog a zase sa to vráti. Nie. Tá rýchlosť je tam práve že smerodatná. Čím rýchlejšie a čím vyššia emócia pri tom, tým trvalejšie. Tá perfektná správa na tom je, a myslím si, že pre mnohých je to úplne bomba správa. Ja nepotrebujem, keď s tebou pracujem, vedieť, keď sa bavíme o NLP a o tom, ako to robiť elegantne, správne a trvalo a rýchlo. Nepotrebujem vedieť obsah, ten content. Nepotrebujem, aby si mi rozprával o tom, čo sa presne stalo.